Na cestách klokatých je prach, horúčava do pol pása, nad prázdnou hlavou bláznivou. Červené slnko sa vznáša, kráčame v stopách neznámych. Výchrica, vietor a Vánok, a láska sa nám prihovára. Jazykom hladných do Vánok. Nenáviď, spievaj a miluj, žij iba pre túto chvíľu, veď práve to ti dáva silu. Nenáviď, spievaj a miluj, preklínaj, tancuj a miluj, žij iba pre túto chvíľu, veď práve to ti dáva silu. Tráva je vysoká po pás, počuť v nej milencov dýchať, súhvezdia splanú, keď je noc. Voňavá, čistá a tichá, kráčame v stopách neznámych. Oceán, more a mláka, mesiac je zo dňa na deň teší. Kométa na nás nečaká. Nenáviď, spievaj a miluj, žij iba pre túto chvíľu, veď práve to ti dáva silu. Nenáviď, spievaj a miluj, preklínaj, tancuj a miluj, žij iba pre túto chvíľu, veď práve to ti dáva silu. Nenáviď, spievaj a miluj, žij iba pre túto chvíľu, veď práve to ti dáva silu. Nenáviď, spievaj a miluj, preklínaj, tancuj a miluj, žij iba pre túto chvíľu, veď práve to ti dáva silu. Nenáviď, spievaj a miluj, nenáviď, spievaj a miluj. Myslím, že by si jej ju mal odovzdať ty. Emka, Čo je to? Po mne? Ježiš, toľko veľa? tlieskate skvelej Emke. Marcel, ďakujem, si chlap, ktorý ma dokázal rozplakať aj rozosmiať zároveň. Ďakujem ti. Mamina s kyticou pomôže, aj gentleman sa o to postará. Dámy a páni, veľký potles pre Emku, ale som hrozne rád, že sa toho nakrúcania zúčastnil aj Marcel, aj teda spolu s maminkou, že teda takto podporili Emku s maminou Ľudskou. Ďakujem ti, mamina. Priatelia, v tejto chvíli sa dnešné Modré z neba končí. Ak by ste chceli, musím to povedať aj v tomto prípade, lebo tam je naozaj tiež finančná situácia veľmi komplikovaná. Ak by ste chceli podporiť aj rodinu Emky, tak samozrejme kontaktujte nás alebo zdieľajte našu facebookovskú stránku. Tam nájdete kontakt aj na túto rodinu, ale aj teda na rodinu vlastne z predchádzajúcich príbehov, lebo oni tú pomoc potrebujú. V prípade, že by ste chceli vysnívať niečo pre svojich najbližších, tak nám napíšte na adresy, ktoré už vidíte na svojich televíznych obrazovkách. Ja sa s vami lúčim. Vidíme sa opäť o týždeň, v stredu o 20:30 na Markíze, ale prosím vás, ten záverečný potlesk nie je pre mňa, ale pre týchto dvoch malých, skvelých hrdinov. Emka, Marcel!
tom bude taká istá kuleha, pretože tam je otec